sme vchádzali dnes do Ostravy, ja som videl, ak sa nemýlim, gymnázium Tomáša Garrigua Masaryka. Máte tu na tej gymnázium? Tak. Toto bola pieseň pána Masaryka, my sme sa ju učili na Slovensku, keď sme boli malí kľúci a verím, že teraz ju zaspívame spoločne. Buďte zdraví, dávajte na seba pozor. Ach, synku, synku, to malý